Pán predseda, takže teba chodí v noci strašiť Miky s Robím preoblečený za mátohy, hej? To je jasné na celom, len potrebujeme sa dopracovať dôkazom. Jasné. No a prečo si na nich nezavolal orgány? Nebýva môjim zvykom a veľmi nerad riešim veci cez políciu. Isté. Na to všetci veľmi dobre pamätáme. A kto ťa nalakal viac, Miky? Vyvolal odozvu. A reakcia? A v prvom okamihu u všetkých bola šokujúca. Verím. No ale prečo by to asi tak robili, ha? Buď tam išli peniaze cash, alebo bol prísľub akcií, alebo iných materiálnych výhod. Bože, takže prachy vy zase o ničom inom neviete točiť, no. No nič. No ale potom zrazu v sobotu ťa prestali strašiť. Prečo? Tam musel byť mimoriadne silný podnet, ktorý obok zlomil. No veď ja ho aj poznám. Uniesol si im rodinných príslušníkov s tým, že keď ťa prestanú strašiť, tak ich pustíš. Kedy ich pustíš? Kto, kde, čo, to je otvorené. Ale kedy? Je to stav dočasný. Tak to dúfam. Ale nezdá sa ti tento tvoj ťah trochu zákerný? To nemožno takto hodnotiť. Ale možno, možno. Myslíš si, že je to OK? To nie je v poriadku. No to teda není. Čo ťa na tom najviac rozhádzalo? Že nás sprosto podviedli obaja. Tak teda dík za rozhovor, Mufti. Bu, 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 bu.